či sa týka vodičov, alebo ističov, alebo ktorej časti. Treba urobiť tam energetický audit nejaký na osvetlenie a na základe toho potom povedať, že len či aj rozvody, či aj ventilácie. Áno, že čo je potrebné vôbec tam upravovať, ale niekde určite musí byť chyba v tomto smere, lebo tá elektroinštalácia neuniesie jednoducho tú spotrebu, ktorá spotrebná je. Nejedná sa len o osvetlenie, podľa vyjadrení pani riaditeľky, interaktívna tabula, podobné veci, počítač. Tam je viac toho, že tu zaťažuje kusy, nielen tie svetlo. Zaťažuje nielen svetlo. Aj verme, že aj v kuchyni tie spotreby všetko. Druhý taký problém, ktorý bol nanesený zo strany pani riaditeľky, je ten chodník. Aspoň čiastočne by bolo potrebné poriešiť ten chodník. Ten chodník vyzerá ako keby bol dokončený. To znamená, že nahrubo tam bol naliatý toho času, keď stávali tú stavbu, betón urovnaný doskou, vidno aj stoku do tej doske, na povrchu toho betónu. A potom žiadna krycia vrstva na ten betón nebol uložený. Hlavne pri vstupnej... Treba tieto veci, preto sme vás apelovali na vás, že do návrhu rozpočtu na 2017, aby sme vedeli aj o týchto veciach. Keď máte takéto... Hlavne pri vstupnej bráne, aspoň čiastočne. Áno, a prestup na ten chodník, lebo s deťmi vychádzajú veľmi často na prechádzku, aj na chodník, prestupom na chodník, ktorý vedie za Tesco. Tam je dosť široký, není premávka, takže tam s deťmi sa dá prejsť. Pán primátor ináč tu hovorí teraz, pán Repeš, že keď tam prší, tak cez svietiteľ tečie do miestnosti voda. Tak potom... Ale treba počkať, pokiaľ spravia strechu. Strecha je... Ja mám veľmi krátky postreh na predošlú tému. Jeden tvrdí, že toľko utiahne, druhý vyhadzuje poistky. Ja nie som elektrikár, takže som úplne pomimo danej záležitosti, hej, tak neviem, kde je tá pravda, hej, nejakej forme, hej. Čiže by sme sa mali ujednotiť na nejakom tom postupe, aby... Jednoznačne treba urobiť revíziu a potom nejaký záver z toho. Odborník, ktorý má na to... Pán Vetrecín tam pôjde, urobí revíziu a pripraví správu, že čo treba. Kompetentná osoba. On je odborník v tomto smere, nie je revízny technik, že tam zaštempel. Ale môže nám pošepkať, že to tam treba toto. A druhý bod, som sa chcel spýtať ešte, neviem teraz, mám informácie, že popri Tesku to osvetlenie sme preberali asi niekoľkokrát. Tak viem, že sa s tým nič neudialo do dnešného dňa, do včerajšieho tak, kedy zále. Robilo sa, nerobilo sa, robí sa, bude sa robiť. Je to technicky nemožné ako... Na tie stĺpy, ktoré tam sú, na to tam povedz. Na ten stĺp sa nedá, lebo to je stĺp vysokého napätia a s manažérom, kapušianským manažérom Teska sme mali ústnu dohodu, že požiada vyššie vedenie, aby tam mohli namontovať. No zatiaľ, dvakrát som na ňo apeloval, zatiaľ ešte v tomto smere nebol žiadny pozitívny krok. Neviem, zatiaľ teda nič nám nedali na papieri, nič nám nedali na zmluve, zatiaľ to bol na úrovni prísľubu. A my ich nemôžeme vyzvať nejak ako mesto písomnou formou. Vyzvať môže. Začína z iného obdobia. Vyzvať môže. Nie je povinný verejné priestorstvo. Oni by mali namontovať na svoju budovu jedno svetloskop. No ale keď sú... Apelovať môžeme na nich ešte. Z iné obdobie ráno je dolo tma, večer je skoro tma. Ako občania by určite privítali nejaké príjemnejšie. Ale ich to nezaujíma. Ale mohli by sme tak uvidnúť na tie reklamy, čo máte v reklamné plochy, alebo niečo, že my sme tiež ústrední. A osloviť niekoho, kto je vyššie, nie toho šéfa tu kapušanského Teska, ale niekde diagonálneho nejakého. Skúsime ešte. Čo sa týka svietivosti týchto žiarov, tam je porovnanie, že koľko svieti, aká je
napríklad klasická 60 žiarovka má minimum 710 a LED žiarovka 7,5 už má 640. Takže desiatka žiarov 10 W má viac ako klasická 60 žiarovka. Ešte k tomu tesku. Nech sa páči. Ďakujem. Že vzadu im svetia na osvetlenie, že to je Tesco, 4 malé reflektory za sebou, hej. Na ikone. Nie. Toto nie je úplne zaujímavejšie, vieš, že za orechom veľkým stromom tam sedíš ty. A na boku by stačilo jedno z toho, nie sú ochotní. Pani poslankyňa a potom pán poslanec. Nemám len dve krátke dotazy. Chcel sa informovať, že dávali žiadosti na váš finančný príspevok a mali sme pridať bod zvýšenie pocitu bezpečia obyvateľov. Či ten grant sme vyhrali, alebo nie, lebo tie priebeh hodnotenia a neviem výsledok. Ministerstvom vnútra bolo, že nemali 15... Kamerový systém. Tam nemám základné informácie. Že ako do budúceho rozpočtu som myslela, či sa to nedalo použiť na ten kamerový systém. Však toto je na kamerový systém. Chápem, len tento rok sa to ešte nedotiahlo. Tak ono s tými projektami je to tak, že je to na dlhé lety. Dobre, a druhá vec, som sa chcela spýtať, že s prichádzajúcou zimou, že keď nebude sneh, ale ľad bude, že tú labačku by sa nedalo nejak upraviť alebo sprístupniť pre obyvateľov občanov mesta, také lavičky alebo to v rámci bezpečnosti, lebo ľudia tam aj tak idú a majú to tam radi, či nevieme, kto to výzvu. Podľa mňa súkromný majetok. Súkromný pozemok. Nech sa páči. Polícia stála pri Koľajnicách a každý, kto prešiel cez Koľajnice, dostal pokutu. Tam nie je prechodné miesto. V poriadku, aj tak je tam deti z ľudí. Takže... Kvôli bezpečnosti ľudí sa. A to tam je súkromný pozemok, takže mesto nemôže do toho zasahovať. To isté som sa čul práve veci. Dobre. Môžeme pozisťovať, čo sa v tom dá, ale... Pán poslanec, nech sa páči. Som chcel poprosiť, že niektorý pracovník výstavby, keby mohol na druhý týždeň sa ísť pozrieť pred kultúrny dom, lebo ja by som do návrhu rozpočtu chcel by som dať, že opravu tej zamkovej dlažby, že nechcel vymeniť, ale sú tam také veľké diery. Už tam auta nechodia, lebo tam je to zabraklie, takže už by sa to nemalo ničiť tak. Chcem pozrieť, čo by to stalo, výmena pár stoviek kusov možno tej zamkovej dlažby. Keby niekto skočil sa pozrieť, aby sme vedeli, že koľko dať do rozpočtu. A ďalšia vec, to uznesenie toho advokáta, to mi zase nedá pokoj, ešte furt, čo minule som pýtal, to uznesenie. Už si to vyžiadali, aký som nie. Už si to vyžiadali, to písomne. Že ja som určite za to nehlasoval. Za 10. Že ja tvrdím, že som nehlasoval. Bolo prítomných 10, lebo 12 nebol prítomný pán Šipoš a pán Marko na tom zastupiteľstve. A ostatní hlasovali za, už som to počul to. A podľa tých našich záznamov. No. Na zázname z kamery zatiaľ sme sa nedopracovali. Ja tvrdím, možno som hlasoval, ale to bola moja chyba, tak chcel by som, keby sa dalo najbližšie zastupiteľstvo do programu, aby sa opätovne o tom hlasovalo, aby som mohol zahlasovať ináč. Ja tvrdím, že ja som tak určite nehlasoval. Nie, takže teraz tam musíme ešte raz. Ale ja nie, ja viem, že ja som nehlasoval na to. Ja stále som tvrdil, že advokát by tu sedel, stále som toho advokáta chcel tu. A potom mi niekto zrazu hovorí, že ja som hlasoval za to, aby to nebol. Tak hlasujme opätovne, keď sa dá, na najbližšie. Treba uznesenie prijať nové potom a... Ja bol by som rád, keby sa to dalo do programu najbližšie. Môže aj v rôznom návrhu. Tak môžeme aj teraz zahlasovať potom. Teraz to nemáme pripravené ani uznesenia. No, takže najbližšie bol by som rád, keby sa to... Dajte to do rozpočtu. Máme, neviem, číslo 91? Číslo 91? Dobre, máš to, poznáš si. Opätovné. Všetko? Ešte niekto? Pán Mihok? Kérdés, hogy mondom, mert itt megállítottak a polgárok az erdélyi utcába, és két különböző véleményt éreztek, hogy ez a
felmérés a lassítók részéről megvolt-e, vagy nem, mert már olyan direkt erre, hogy fel fogják venni ezeket a lassítókat az Erdélyi utcáról, hogy már megvoltak, vagy nem voltak meg. Hát akkor ez még... Hát akkor nem érkeztünk meg hozzáadásokra vagy projektokra, és te jöjjön meg sem. Nem sürgetlen akarok, csak hogy akkor az információ nem helyes, hogy felhelyezhetve, mert akik viszont... Addig, ameddig nincs döntés, meg nem ti sem vagytok informálva, addig nem lépünk oda most. Azok kérdezték, akik kezdeményezték annak idején, hogy legyen. És most meghirdettek, hogy már fel fogják mert állítólag, hogy ilyen hírek is vannak. Akkor ezt Most nem akarjátok, de itt fel? azt akarják. Nem, ők akarják, hogy maradjon azok, akik Nem, tehát nem. akik kezdeményezték, azok akarják, hogy maradjon. És akkor a petíciókhoz mire voltok? Két petíció volt. Volt egy petíció, amikor döntöttük, hogy legyen 2, és akkor most a másik valamennyi, pedig a tábor azt akarja, hogy vegyék fel, de szerintem az egy nagyon megállja a helyét, hogy ott van az a lassító. De ahogy döntsenek majd a polgárok, ezért kérdeztem, hogy Autóbuszon mennek házból házból? Igen, ezt kértem, hogy igen, hogy még ezt nem csináltam. Következő felvetésem az a városi rendőrséggel kapcsolatban lenne, hogy jön a téli időszámítás ugye jövő héttől, nagyon hamar lesz sötét, vagy valamilyen megerősített, vagy valamilyen módon helyeken, templomok, ahol nagyon nincsen kivilágítva, de érzékeny területek, például a katolikus templomnál mennek lefelé a dombon a főleg idősebb polgárok, és a másik oldalról jönnek fel szintén a fiatalabb polgárok, hogy szinte félnek hazamenni a templomból az emberek. Nénik megállítottak, hogy lehetne esetleg azokban az időpontokban, amikor mise van, Isten tisztelet, hogy akkor a kocsival gyakrabban járni esetleg a jó, mert ezt jelezték nekem. Egyeztetünk a Szentmiség és az Isten tisztelet. A lelkészsel és a atyával kellene egyeztetni, és akkor abban az időben, amikor mise előtt egy 10-15 perccel, meg mise után egy 10-15 perccel, abban az időben, hogy gyakrabban, ha megfordulnak, akkor az jó lesz. Ilyen színűek? Igen. Köszönöm. Jedna taká technická otázka. Dnes, keby tu sedel pán doktor Lenhart, ako by sme ho využili? Ja by som sa opýtal na veľa veci určite. Ale na čo napríklad? Ja teraz neviem, narýchlo. Lebo Ale keď aj nie dneska, ale boli také situácie. Možno v tom VZN by možno boli otázky také, čo sa týka nejakých zákonných vecí, ale alebo niečo také, ale pri takých správach, ako je, čo je správa... Ja nehovorím len o dneska, ale boli tu za posledný rok pár také uznesenia, ktorých sme nevedeli názor, alebo ja som nevedel. A bol by som rád, keď som sa opýtal na názor. Nehovorím konkrétne dneska, možno dneska by sme ho tak nevyužili, ale rázame sa mohol. Je k dispozícii stále. Momentálne asi neviem, či ešte je hospitalizovaný, ale je k dispozícii každému, aj tebe ako poslancovi, čiže môžeš si prísť pre kontakt, spojiť sa s ním a ty pred zastupiteľstvom môžeš aj k nemu prísť a odkonzultovať si to. Ale teraz niečo, dávame do rôzneho niečo a teraz za 5 minút sa mám rozhodnúť a neviem, že čo. Nedávame do rôzneho veci. Možno bolo niečo, ale teraz ja si myslím, že v rôznom nie sú také veci, ktoré by... Dneska nebolo konkrétne. Ani minulé nebolo. Ja k tomu by som sa jednou vetou len vyjadril. Akože určite ho nie je potreba na každom zastupiteľstve, ale keď sa jedná o nejaké, ja si myslím, že dôležité zmluvy, projekty a financie mesta, ktoré by sa mali investovať na základe určitých zmluv, jeho osobné vyjadrenie. Tak to zase nerobíme 5 krát do roka alebo 10 krát do roka, možno to robíme 2 krát do roka, ale pri vážnejších finančných. Pri tých nejakých záležitostiach, keď budú v rámci programu také veci, ktoré fakt podliehajú nejakému názorovému vyjadreniu právnika, tak môžeme ho pozvať, že nech príde, nech sa vyjadri k tomu bodu. Ale že by on by tu sedel a počúval správy naše, alebo sú to veci, ktoré nie, že nie sú zaujímavé, ale... Ja si myslím, že tie veľké projekty, čo mesto robia. Aby sme nedošli k tomu, že či to je... Jasné. To bolo to, že keď vy nám to predkladáte, on to už aj tak raz ošetril, takže on vlastne to isté stanovisko má, čo vy už si... Môžeme aj písomne si od neho vyžiadať, aby ku každej takej nejakej dôležitej veci vydal on svoje stanovisko a budete mať písomne, áno, že právnik mesta má taký názor, alebo máte takú možnosť a takú možnosť.
to môžeme, ale hovorím, to uznesenie fakt bolo zbytočné. Fakt jeho čas asi na takýchto niektorých zase. Niekedy áno, je to, ale ja si myslím, že z väčšiny našich rokovaní je zbytočné, aby to právnik sedel. Ja len toľko chcem tomu dodať, čo som už raz aj hovoril, že není problém na základe vyjadrenia pána doktora, není problém sa ho skontaktovať telefonicky aj mailom. Hoci aký materiál, lebo z fleku, teda tak poviem, keď telefonicky zavoláte, možno sa vám nebudem môcť venovať, ale mailom, keď zašlete materiál alebo vaše požiadavky, určite tomu behom niekoľkých dní vyhovie. Veľmi veľa vecí aj my s ním odkonzultujeme, že toto potrebujem, pošlite mi to mailom a on mailom nám dá spätnú odpoveď. Čiže aj my takto komunikujeme. Veľakrát sa stretávame aj osobne, ale väčšinou všetky vyjadrenia mailom. Dobre, ešte niekto v rôznom? Uzatváram bod číslo 8, rôzne v diskusii, niekto? V diskusii? Nech sa páči. Mám tu dve záležitosti, ktoré ozaj nepatria do rôzneho, len do diskusie. Chcel by som vás srdečne pozvať na tanečný dom, ktorý organizuje Citarová skupina Faboto. Bude 5. novembra na základnej škole 1.4. A takisto vás srdečne pozývam 19. novembra do Bosák centra, kde bude cena harmonie, čo sme už niekoľkokrát riešili aj tu na mestskom zastupiteľstve a čo sme aj finančne, aj morálne podporili. Bude to veľkolepé podujatie celoslovenské, takže srdečne vás pozývam všetkých. Ďakujem. Všetko. Končíme aj. Pán primátor, ja by som chcela, môžem? Môžeme dať slovo. Aj verejnosť môže? Nech sa páči, jasno. Maximálne 5 minút. No, asi každý ma pozná, ja som Najpierová Rozena Kišiová a podala som žiadosť o vysporiadanie svojich pozemkov. Každý vie po maďarsky? Magyaruszova? Pocánulról beszéltem személyesen, a polgármester úrral személyesen. Bizonyos dolgokat megbeszéltünk, és Pocánulnak kértem, hogy adjon nekem írásban választ a kérvényemre, amit augusztus 9-én adtam be. És még nem kaptam rá mindig választ írásbeli. Nem csak róla van szó, hanem a bátyámról is. Volt tárgyalva az ügy múlt hónapban, de el volt napolva. El volt napolva abból az okból, amit igen, azt megbeszéltük, de én kértem Bocánurat, hogy nekem írásban ajánlva adjunk választ. Hát ha 3 hónap alatt nem tud választ adni, valami baj van. 1 hónapon belül kell választ adni. Akkor nem volt aláírva. Ez egy 10 éve húzódó ügy, ami 50 éve nem fizet a város a használatért. Írunk egy választ. Köszönöm. A másik dolog kérdésem, a második, hogy van-e a temetőn temetőőr? Temetőőr? Vagy valamilyen városi alkalmazott, aki sírokat javít? Nincsen. Na, mert Lukács László ma felmutatta a viszacskáját, hogy ő ott dolgozik, és 50 eurót kért egy sírért. Egy dolog, amiről tudok. És milyen viszacskát mutatott fel? Volt ott Régit. még Lugos előtt. Régit. Hogy hívják? Lukács László. Lágyuszka Lukács. Az, amiknek az egyik szeme úgy elszaladt. Igen, igen, az. Lukács Laci? Megkérdeztem tőle, mert a nagyszüleim sírját is elvállalta. Hát ha itt van alkalmazva, akkor én nem tudok róla, ő ezt mondta, és a régi bizacskáját mutattam meg, amin fénykép sincsen. Urgosény már fénykép is ott, és már ő sincs ott. Ez csak egy dolog. Az, hogy pénzt vesz fel az emberektől, és nyaggatja az embereket, az egy másik dolog, de megkérdeztem tőle, hogy fizet-e a jövedelemből adót. Azt mondta, hogy igen, az elnöknek. Megkérdeztem, hogy Primátor úrnak, vagy Honvári úrnak? Erre már nem válaszolt.
Povedzme, daňový úrad. A valakinek fizet? Hát nem fizet neked? Ő azt mondta, hogy valakinek fizet. Már a múlt évet mondta, a felesége 2 évvel ezelőtt mondta, hogy fizet. Látjuk hónapot meg kell hivatni. Az elnök irodába. Nem tudom hozzáadni. Dobre, ešte v diskusii niekto, ak nikto uzatvára diskusiu. K 10. záveru ďakujem vám za dnešnú aktívnu účasť, skončili sme zasadnutie. Takže nezabudnite potom do toho 3. a 4. Dobre, ešte nejaké veci do rozpočtu. Pani ekonomke.